sa stretávame aj náboženci, my pri nunciátore v Bratislave, v Trnave, potom aj v Príleti sa stretávajú, aj Martin vždy je potešený tým, že sa ľudia stretávajú a aj takú nádej má, že tá modlitba je to také najbezpečnejšie, alebo že v tejto chvíli ako také jediné, čo nám zostalo, teda aby sme sa prihovárali za neho. Ako viete, však mnohí ste boli v Partizánskom, kde bol, potom sa stretol so Svätým Otcom. Okrem toho, teda, že mu dal ten list, ešte potom napísal osobne aj list neskôr sekretárovi Svätého Otca, kde prosil o stretnutie. Zatiaľ nemá žiadne indície, že by sa teda stretol so Svätým Otcom. Neviem, akože detaily nemá teda odpoveď na tieto listy nejakú takú konkrétnu. Tak je to taká situácia, možno, že by som povedala aj z takého osobného hľadiska, že mnohokrát, aj keď bol tuto napríklad v Partizánskom, alebo môžem teda povedať, že bol aj na takej súkromnej návšteve v mesiaci septembri. Naša mama mala začiatkom oktobra narodeniny a tak potrebovala aj trošku taký oddych, lebo potom všetko, čo sa prihodilo v Trnave, tak zasiahla astma. Tak som ako spolu ja s ním, aj ja tak trošku to s ním spolu prežívam, tak sme boli spolu na takej súkromnej dovolenke pri mori, kde mu to trošku pomohlo. Vrátil sa naspäť. Mnohí ľudia sa ma niekedy pýtajú, že či mu to dovolili. Ja by som možno len toľko povedala, že Robert išiel do Busolenga, ktoré ste mnohí mali možnosť vidieť aj v televízii, v 7. znebi, že už viete teda, kde vyváža, tam asi vyzerá. Išiel tam dobrovoľne, nikto mu to nemôže prikázať, pretože on už oficiálne nie je riadnym členom Rehoľa redemptoristov, čiže všetko, čo koná dobrovoľne a z lásky k cirkvi. Čiže aj tam, kde je, zatiaľ to pokladá za užitočné, aby tam bol, chcel byť bližšie pri Ríme, pri Svätom Otcovi, aby sa mu niečo podarilo sprostredkovať. Zatiaľ sa mu to nepodarilo, uvidí, zvážuje svoj život, ako bude ďalej a tak si myslím, že modlitbe, teda prosí všetkých o modlitbu, toľko by som mohla povedať, že teda v modlitbe zostavíme svoje. Toho teší, že ľudia stále sa modlia. Ďakujem.